Ahojte. Dúfam, že ma budete počuť. Prvýkrát nastavujem takto na kameru a teda dúfam, že to zaznamenáva aj zvuk. Je teda pondelok 6.7. a tento vlog mal začať už o 5 ráno. Keďže som dnes mala glukózový a záťažový test, ale trvalo mi 15 minút, kým som to vypila. Mala som nalačnú na žalúdok a bolo mi z toho dosť zle. Tak som tu 2 hodiny iba preležala a nakoniec ma k doktorovi viezol ľudko. No, aby som sa náhodou počas cesty nepovracala. Ale teda už mám po. Som rada, že som to teda nejako zvládla. Lenže ľudko tým, že vlastne o 2 hodiny prišiel neskôr do roboty, tak si to po obede bude vynahradiť, takže tento deň bude celkom dlhý. Ale je vonku zamračeno, takže pôjdeme vonku, konečne už nie sú také horúčavy. Tak mám rada také počasie, keď si dávam mikinu. Ešte neviem, čo všetko stihnem do vlogu zaznamenávať počas dňa. Budem to striedať s kamerou, s mobilom, tiež sa musím na to naučiť, je to pre mňa niečo nové, takže uvidíme. No. Chlapci si tu stavajú bunker, poslala som ich do izby, lebo keď sú v obývačke, tak mne sa tam zle chodí. Staviate? Dobre. Tu už u nás prší, ale ideme ešte spolu pre vajíčka. Tuto máme takýto dočasný chodník. No, a ideme to pozrieť. Takto nás tu vždy čaká 5 vajíčok. My sme akurát na našej klasickej doobednej prechádzke a teda máme kočár, tu máme mňamky, za chvíľku už prídu papať. Ale teda beriem si vždy aj kočár kvôli tomu, že Jonáš tuto si niekedy zmyslí, že ide iným smerom než ja. Tak ja si ho vždy naložím na kočare s odrážadlom a si ho odveziem. Mne včera moja starka dala ešte nejakú burgyňu na zasadenie a povedala som, že iba 10 kusov, tak dúfam, že tam je iba 10, lebo toto je už posledné miesto voľné, ktoré tu máme a chceli sme listy pre sliepky, že až teda máme niečo. No tak idem to teraz nasadiť. Ja som teda nasadila, ale už sa mi oveľa ťažšie robiť takto na záhrade, najmä keď mám byť takto skrčená a niečo kopať alebo plevať, takže už je to oveľa náročnejšie, no ale zase sa tešíme z toho, že tu máme teda nejakú domácu zeleninu a že je to v podstate taký koníček, také hobby, no, že vieme využiť ten čas rozumne a máme z toho aj teda nejaký úžitok, pôžitok. My sme si vybehli ešte na takúto prechádzku. Toto jazero sa volá Patuch. Sú tu takéto 2 jazierka a tam je hojdačka, na ktorej sa spustíte nad toto jazero. Haló! Ahojte, takže dnes máme útorok. Ja som sa zobudila 6:20, Šimi o 7:00, takže celkom taký v pohode budiček, ani nie skoro, ani neskoro, a ešte čakáme, kým sa zobudí zvyšok posadky. Ľudko ten pracuje, teda vstáva vždy o 6:00, ide otvoriť sliepky a potom teda už počítačuje, je na home office. No a ja si idem teda ešte posedieť, využiť tento voľný čas a premýšľať nad tým, čo idem variť. Ahojte.
Chcem sa vám aj takto bližšie prihovoriť. Mladší dvaja akurát spia a Eliáško je vo vnútri. Tak som na chvíľku vybehla vonku. Nesvieti slnko, je taký vetrik, tak až tak fajn sa tu sedí. Ale teda chcela som vám povedať aj o prežívaní tohto 4. tehotenstva. Aj o tom, ako ho tak celkovo vnímam, ale najmä teda po tej zdravotnej stránke. Pretože ja som pred vlastne všetkými týmito tehotenstvami aj 4 detičkami 2-krát potratila. No a teda mala som 22 rokov a bolo to pre mňa niečo také, že taká mladá a proste prišla som o babetka. No ale s tým bolo vlastne spojené aj to, že mi zistili zlú zdrážanlivosť krvi, takže som bola sledovaná na hematológii a ešte mi zistili aj to, že moja štítna žľaza dobre nepríjmala tehotenstva. Takže všetky moje tehotenstva boli pod kontrolou, sledovali ma a postupne každým tehotenstvom mi prišli nejakú inú diagnózu, alebo nie diagnózu, ale jednoducho každé ráno mám tu neviem koľko liekov. Každé ráno si dávam Euthyrox nalačno na štítnu žľazu 25/50. Potom si dávam teraz Stradiferón, už som prestredala asi 7 druhov železa. Každé tehotenstvo mám niečo iné, Maltofer, Sorbifer, teraz Stradiferón, že naozaj je to, bolo teda tých želiez, čo som užívala veľa. Vlastne donedávna som ešte užívala aj progesterón na udržanie plodu. Ten som väčšinou mala do 16. týždňa, teraz som ho mala až do 20. Ten už mám teda vysadený. Dávam si teraz aj magnézium a na tú zrážanlivosť krvi si dávam Anopirín. Tú zrážanlivosť krvi máme asi dedičnú. Môj starký aj moja mama mali s tým problém a ako keby mi hrozilo obchatie ciev. Takže užívam aj to. No a 3. a teraz 4. tehotenstvo sa mi rozliali žily na nohách. Alebo cievy, neviem ako to mám správne nazvať. A veľmi ma to bolí. Nevydržím dlho stáť. Mala som úplne nohy bez žil a teraz tam mám všelijaké mapy. Jednu obrovskú žilu na ľavej nohe. Takže to ma trápilo predchádzajúce tehotenstvo a ľutujem, že po odstavení Jonáša som si tú žilu nešla dať vytiahnuť. Pretože tam musíte deň ležať, alebo neviem ako to je. Teraz budem vlastne musieť čakať, kým porodím a ešte kým odstavím babetko, až potom budem môcť ísť na taký zákrok. Takže už si to dám ako taký výžlist, že sa pôjdem dať uspať a pôjdem sa dať vytiahnuť. No a kvôli tým žilám teraz proste nosím kompresné pančuchy. Toto sú leginy, ale pod tým mám teraz v lete v júli kompresné pančuchy. A ja som bola raz u cievneho pri 3. tehotenstve a ten mi vlastne povedal, že to je tehotenstvami spôsobené a odporúčam mi teda v kompresné pančušky, lenže ja som si ju natiahla a hneď sa mi roztrhla, takže som na to nemala tlaky, aj mi to prekážalo. No a teraz pri 4. tehotenstve som vlastne ku cievnemu nešla, lebo hovorím si, že aj tak mi nič iné nepovie, ale nevedela som, že kompresné pančušky sa dajú kúpiť len tak, myslela som si, že iba na predpis. No tak týždeň dozadu som sa konečne k tomu dokopala, že som si ich bola kúpiť a teda ich idem nosiť. Takže to je vlastne ten dôvod, prečo sú pre mňa tie tehotenstva také náročné. V noci ma strašne bolia bedrové kĺby, musím sa prevracať z ľavého boku na pravý bok. Cez deň ma zase bolia nohy, žila ma bolí. A už celkovo aj celé to nabaľovanie toho tehotenstva, tá priberajúca váha a tá, ako by som to nazvala, nejaká nemotornosť. No proste tá tehotenská nemotornosť, hej, no tak už máte pomaly o 10 kg viac, tak sa to na tom celkovom fungovaní ukáže. Takže
Takže tak. Čo som tým vlastne chcela povedať? Chcela som sa asi iba vysťažovať. Alebo teda možno vás tak pozbudiť, že ak máte bezproblémové tehotenstva, tak buďte vďačné. Buďte riadne vďačné a ak máte nejaké komplikácie, tak verte, že nie ste samé. Ja mám 27 a vidíte, mám tu plnú misku liekov ako nejaká dôchodkyňa. Užívam lieky, ktoré väčšinou užívajú starí ľudia na riedenie krvi, Detralex, Nažily a mám kompresné pančušky, hej, ja to mám 27 rokov. Takže tak, aby ste vedeli, že aj to tehotenstvo samotné je už z nejakej časti taká obeta a keď mám nejaké ťažké stavy, tak je to aj z určitej časti možno aj z tej fyzickej stránky, že tak, no jednoducho, nejdem už ďalej rozprávať, sa tu ešte rozplačem. Takže tak. Tak ideme si užiť tento utorkový deň a neviem ešte, čo nás dnes čaká, tak chcela som len taký monotalk vám. No a ak by vás zaujímalo, kde práve som, tak som na parkovisku v nemocnici v Žiline, pretože Ľudko išiel na úrazovku. Nespočítal dobré schody na schodisku, myslel si, že ho čaká ešte jeden, nečakal ho žiadny, krivo doskočil a kriva a boli ho noha, takže ja som išla preparkovať auto a idem tam za ním. Uvidíme, čo bude mať, ale no, my už sa na takýchto veciach iba smejeme. Buď sme na úrazovke s deťmi alebo s nami, takže tak. Takže my už ideme z úrazovky. No Ľudko, čo? No, mal by som schudnúť. No, váha ho preťažila. Išiel dole schodmi Jonáša. Nezvládli to. Ľudko to nezvládol. Ale tak v pohode, nie je to zlomené. Je to iba podvrknuté a pomaly ešte že? Takže už máme po výlete a ideme domov. Ideme si pre deti. Čo sa pridáš? No, my akorát krajame keľ. Dukatové buchty sa nám už dopiekli. Chlapci si to robia takéto placky, že? A tu máme ešte cibuľu nakrájanú, ktorú zase je najmladší člen. Takže takto vyzerá naše varenie spoločné, že? Ja som dnes zase deti vzala na takéto ihrisko vedľa do dediny, ale našli sme tu jedného chlapca, že kde sú všetky deti? Tu prázdniny, kedy si bývali ihriska plné a tu je prázdno, iba my. No a kým si ja spratujem veci z obeda, tak Eliáško si zatiaľ takto máľuje. Čo maľuješ? Pec. A máme psa, ale nie je náš. Edina. Toto je taký dedinský pes, ktorý tu niekedy sem tam zajde. Ale je zlatá. Edy. Dnes sme si okrem porovo-hráškovej polievky spravili aj takéto mini pice. Podľa mňa je to celkom rýchly obed, aj keď sa to robí z kysnutého cesta, ale ak by ste chceli super rýchly obed, tak môžete si to spraviť napríklad aj z lístkového. Takže obedix. Ináč, ak neviete kosiť s veľkým krovinorezom, tak ja mám na to takýto malý, je z Lidlu, stal asi 20 €, ale nie sú ani moc dobré recenzie, ale na také bežné kosenie okolo túto záhradky alebo okolo takých okrasných blbostí a neviem čoho, tak úplne stačí. Ja som s ním teraz pokosila tam takú vysokú trávu a idem ešte tento kúsok po prichodníku, čo chodíme ku sliepkam, tak nechám pustenú kameru.
A ešte mi teraz Ľudko povedal, že sa dá vlastne aj toto. Toto? Wow. Zväčšiť. My sme ešte prišli na chatu k Ľudkovým rodičom, na zemiaky, pretože nám už došli a pozerajte, koľko toho majú nasadené oni. Proste od hora až dole sú zemiaky, takto popri paradajky, všeličo možné. Deti tu celkom radi chodievajú, tak sme sa išli trošku prejsť. No nechcelo sa nám ísť pre motiku. Tak takto sa kope. S palcom. Pozrite, čo sme dostali. U nás v dedine vyrába jeden pán, volá sa Janko, takéto búdky pre vtáčikov a povedal nám, až sa pre jednu zastavíme. Chlapci si vybrali túto, takáto pasikavá zelená a je nádherná. My už hľadáme miesto, kam ju zavesíme, tak ak by ste hľadali niečo takéto, tak mi dajte vedieť a ja vám potom pošlem kontakt na tohto pána. Ahojte moji milí, takže prvý vlog Very z dediny je za nami. Previedla som vás celým našim týždňom od pondelka do piatku. Dnes je teda posledný deň a bolo to niekedy aj náročné teda zaznamenať nejaké naše situácie, hlavne s kamerou, s mikrofónmi, jedno s druhým. Tak budem rada, ak mi dáte vedieť, či sa vám vlog páčil, a ak áno, tak čo sa vám páčilo. Nemám od toho žiadne veľké očakávania. Točila som takéto niečo prvýkrát, ale teda už teraz som sa veľa naučila, či už práca s kamerou, alebo teda už všeličo možné. Doteraz som strihala na mobile, teraz striham v počítači. Takže snáď sa vám takýto formát páčil a budem rada, ak mi dáte nejakú spätnú väzbu toho, čo by ste možno na budúce chceli vidieť, čoho by ste chceli vidieť viac, alebo a kľudne aj nejakú kritiku, pretože to tvorcov posúva vpred. Tak prajem vám ešte krásne slnečné dni. Ahojte.